si do toho zadrímu, pretože mieli už aj páleného trochu, aby sa im neprášilo do huby. A z mojej výskerky veľký plamen býva a tak začne oheň a musí hľadať pomoc. Tak už to ide, zatleskajte im, nech sa im to podarí. Chlapci, co je? Co? Horí? Co tam môže byť, prosím ťa? Voda sa ma chytia? A ty ideš? Ježišmária, je posledne. Jak to ste hrabali? Som vám povedal moc tak rýchlo, nehrabte sa, bo tí hrabli chytí to seno. A už je to tu. Idú chlapci. Ježišmária, ale tebe pri tej hrabáňu. Dobre. Okorále máš? Idete pomoci, hasiči sú zavolaní, všetko funguje. Dúfam, že mašina naštartuje. Ty utekáš jak pro smrť, ne, že by si utekal hasiť. Chlapci, mašina býva celú noc pod nabíjačku. Dúfam, že chytne. Vody máte dosť? Toto už je inovovaná strikačka. No, motor nese chytiť, ja som vám to povedal, že s tým štarterem blbel včera. Ty co im tu vodu míňaš tady zbytečne? On myslí, že to bude horať aj tady, on to popredu už preventívne. Chlapci, jak to tu vypadá pri tej mašine? Aj, oni ešte fúkajú kola. Ne. No, začal, odpálil ten motor trochu. Ježišma, a voda už, tady máte akýsi úzel na obrúsku. Tej vody bude málo v tej kadike. Toto je akýsi gordický úzel. To oni robia na schvál, aby ho tá prúdnica nezrazila. Tak, môžete zatleskať, voda už ide. Ale zahasené ešte není. Jedného nech donese ešte sena. Aj bolo horať. Ideš, máš benzín? Ne, tady je ešte sucho. A už, zatleskajte mu prvý výstrek v tejto sezóne. Chlapci, zvýšte tlak. Rýchlejší, poďme tam. Lebo to tu zamrzá na konci už. Krásne. Je tam ešte voda? No zdá sa, že sa podarí tento zásah. Sena, ešte donese sena? Chlapci, dávajte aj vodu, lebo je to len vzduch. To je vzduché chladená mašina. Niekde vám to chytá falešný vzduch. Na náhodne dobrý tlak. Trošku uberte. Dajte na redukčný ventil. Chce si to ísť niekto vyskúšať z diváku, tú prúdnicu, aby ho to nezvalilo. Musí byť dobrý chlap. Škoda sena. A už to pas. No, ešte trúbia, až došli z Turej lúky hasiči, tuším, idú ešte.